Dobrý deň, milí priatelia. V týždenníku Plus 7 dní som si vo vianočnom čísle prečítala názory na ľudí a politikov od renomovaného kouča a riaditeľa firmy, ktorá radí mnohým ministerstvám a úradom, pána Vladimíra Sineka. Článok, priznám sa, ma oslovil titulkom Minister šťastia, čo sa mi zdalo byť celkom milé a preto som sa hneď pustila do čítania. Hneď na to som si vyhľadala aj internetový článok pod názvom Debilizmus politikov, ale začalo mi byť jasné, že náš pán, samozvaný minister šťastia, manipuluje verejnú mienku tak, ako sa mu zachce. Preto mi dovolte priamu reakciu, ktorú pánovi Sinekovi chcem adresovať, takto cez Facebook, a podotýkam však, že je to môj osobný názor. Vážený pán Sinek, osobne mám rada motivačné knihy aj články, pretože vždy sa snažím z nich si zobrať niečo pozitívne, ale priznám sa, že svoju mantru konaj čestne nikdy neopúšťam. A to som politička. Možno som aj prvá lastovička, ktorá sa s radou politikov ozýva a chce o týchto témach diskutovať. Vo vašom článku som postrehla náznaky manipulácie. Už len také nevhodné vyjadrenia ako slova debilizmus, idiot, mne osobne pripadajú, že ich používate s cieľom zapáčiť sa jednoduchému publiku. Svoj názor predkladáte ako jediný správny a jednoznačný. Pritom však zabúdate, že náš politický systém je založený práve na parlamentnej demokracii, teda že si ľudia volia vo voľbách svojich zástupcov, a preto ma dosť mrzí, že z ľudí robíte tzv. Málomocných, čo má vyvolať dojem, že sú najslabší. Tvrdíte, že politici nie sú odborníci. Ak teda chýbajú na našej politickej scéne odborníci, nie je to chyba podľa mňa politikov, ale tých odborníkov, ktorí nevedia alebo nechcú ísť s kožou na trh. Nie každý odborník dokáže o svojom názore presvedčiť verejnosť a práve potrebuje na to politika, aby jeho názor zrozumiteľne interpretoval verejnosti. Napríklad tak ako skladateľ dá svoju krásnu skladbu zaspievať interpretovi, pretože sám nemá dobrý hlas. Odborník je, alebo mal by byť človek, vyštudovaný vo svojom odbore a stále sa vzdelávajúci, a jeho práca by mala byť prospešná pre spoločnosť. Najčastejšie my ľudia sme konfrontovaní odborníkmi, lekármi. Pred pár dňami som mala osobnú skúsenosť s pobytom v nemocnici, kde mi síce poskytli prvú pomoc, ale potom sa páni doktori, odborníci, o mňa vôbec nezaujímali. Vrcholom bola prázdna, ale vážne úplne prázdna, prepúšťaca správa. Odborník, lekár, mal krásnu ordináciu, drahé, možno aj predražené prístroje. Nemocnica bola vďaka eurofondom slušne vybavená. No čo z toho, keď zlyhal odborník, zlyhal človek? Z toho vyplýva, pán Sinek, že je to všetko o ľuďoch ako takých. Preto som presvedčená, že ľudí netreba škatulkovať, tak ako to robíte vy vo vašom článku. Že podľa vás robotníci sú tí dobrí a politici sú vždy tí zlí. Podľa mňa, tak ako sú dobrí lekári, učitelia, tak sú dobrí aj politici. A ako sú skorumpovaní lekári, učitelia, tak sú skorumpovaní aj politici. Predsa ani cigáni nie sú všetci zlodeji, ale ani farári nie sú všetci svätí. Súhlasím s vami, že médiá majú obrovskú moc ovplyvňovať myslenie verejnosti. Bohužiaľ, aj tu zlyhávajú ľudia, ktorí za cenu vysokej sledovanosti dokážu z odborníka urobiť úplného hlupáka a z politika veľkého zlodeja. Každý dobrý človek si určite zaslúži byť šťastným, no mne je osobne ľúto, že samotní ľudia si navzájom to šťastie neželajú. Preto sa tak s úsmevom zamýšľam nad tým, na čo nám to ministerstvo šťastia bude. Na záver vám chcem odporúčiť, ak dovolíte, aby ste nepodceňovali ľudí a nevystavovali ich do polohy málo mocných, ako ich vo vašich článkoch nazývate. Je to podľa mňa nedôstojné. Ľudia vedia veľmi dobre, čo im chýba, čo potrebujú, a preto im treba zlepšiť podmienky pre ich prácu, zdravie, vzdelanie aj oddych. A na to naša spoločnosť potrebuje aj politikov, aj odborníkov. Ale nie v podobe Matovičovcov, Borisov, pretože tí nie sú ani odborníci, ale ani politici. Preto vás chcem poprosiť,
aby ste ľudí neplašili. Oni vedia najlepšie, čo treba robiť.